páči. V tej dovolite, ja v skutočnosti beriem to tak, že dneska na zastupiteľstve tento bod bol niekoľkokrát diskutovaný a boli urobené z toho závery. Vôbec nemám pocit, že tu niekto má záujem niečo zmietnúť pod koberec. Jednoducho boli prijaté kroky, aby to pokračovalo ďalej. Takže nevidím dôvod, aby sme na tú tému diskutovali ďalej takýmto spôsobom momentálne. Tu mestské zastupiteľstvo to doriešilo o svojej kompetencie. A čo sa týka tých informácií o priemyselnom parku a ďalších vecí, pokiaľ niekto diskutuje, tak by mal vedieť o veciach predtým, než začne hovoriť. Nejednalo sa o nejaké 3 milióny korún a okolo toho, keď si chcete otvárať, keď chcete otvárať túto problému, tak najprv to naštudujte. Dobre, faktická poznámka, pán poslanec Dubovský, faktická poznámka, 2 minúty 30 sekúnd. Zhruba.